som Let's Play 177 a mám tu svoju kamarátku, ktorá mne stále som ukazovala, takže bude točiť videa, takže ju budete pozrieť, jo? Bude točiť so mnou Minecraft hlavnejšie niekedy a hlavne bude točiť s gumičkami, ak ich znáte. To sú takéto gumičky. Normálne tieto gumičky, a to je plne jedno. Band a potrebujete to povedať. Ja samozrejme nejdem točiť gumičky, lebo to je fakt trápny. Nechcem sa to uraziť. Takže teda, to je moje první video a prosím vás v komentáři napíšte, jaké hry by ste, aby som zahrala a budeme točiť nejaký hororový, nie je to úplne jedno. Alebo sa s takým budem dať, lebo hororové som už viac hrála, som aj troška zvyknutá, ale nemoc. Takže teda hlavne čo budem hrať GTA a Minecraft, to sú moje také obľúbené hry. A teraz tu hráva môj brat, no a tak teda tak, no. Takže som chcela povedať pekne veľa lajkov, odberu, komentářov, veľa hier napíšte. Dobre, veľa, že si mi ukázala, ako zastaviť to video a dať. Takže teda